Hodnotná budova a mestský klenot synagóga v Šuranoch už nie je neznámym objektom pre našich divákov. Hostí Mestské múzeum, ale vďaka originálnym priestorom, krásne zrekonštruovanom interiéri a dokonalej akustike je často miestom farebných podujatí, koncertov, osláv či krstov albumov a kníh. 5. augusta vo večerných hodinách sa tu konalo ďalšie hodnotné podujatie v podobe prezentácie knihy Pod zástavou Marsa. Autorom knihy je aktívny historik, bádateľ, riaditeľ Mestského múzea a Mestského kultúrneho strediska v Šuranoch, doktor Miroslav Eliáš. Množstvo prítomných hostí sa dozvedelo, čo to aj zo zákulisia z rodu knihy. Že ste si našli ten čas a prišli si vypočuť niečo, čo sa nám, ako teda už bolo povedané, skoro naozaj vytratilo aj nielen zo šurianskej, ale takmer aj zo slovenskej histórie. A nedá mi ale naozaj, ono to už pri tejto téme naozaj sa to tak už častokrát nesie. Ak má byť história z magistra vitae, história učiteľkou života, tak tie dejiny sa po 400 rokoch opakujú takmer, len sa menia prostriedky. Určite viete, na čo narážam, každý sledujete dianie v celej Európe, len vtedy to malo trošku iný charakter a dnes zase iný, ale pointa je v tom istom. My dnešný program začneme možno trošku netradične, pretože 490 rokov od narodenia Šimona Forgáča uplynulo v pondelok 1. augusta. Prvé uvedenie, vlastne oficiálne, tzv. Pokrstenie tieto knihy bolo už v Kaštieli v Jelenci, v obci, rodisku spomínaného pána. A v podstate koncom toho mesiaca, koncom augusta 1526 sa odohrala na juhu kráľovstva, na juhu dnešného Maďarska, pri dovtedy malom bezvýznamnom mestečku Moháč, jedna katastrofálna bitka. Tá bitka zmenila chod dejín celej Európy, ale poznačila, alebo tak povediac predznamenala životné smerovanie aj tohto človeka. A ja niekedy, vždy, keď som túto knihu písal, tak som vždy na to pozeral trošku aj s takou detskou nostalgiou. Stačí, keď si možno spomeniete na tie staršie seriály o Herkulovi a o Xene, že keď títo antickí bájni hrdinovia pomáhali tým ľuďom proti príšerám a proti zlu, tak preto aj Šimon Forgáč bol prirovnávaný práve k týmto antickým hrdinom, ale ono vyžiadala si to tá doba. Každá doba by si mala vyžiadať určité silné osobnosti, ktoré sa budú snažiť to zlo poraziť. Uvidíme, ako to bude v súčasnej dobe. Autor knihy a riaditeľ kultúrnej ustanovizne má aj ďalšiu, hudobne podfarbenú stránku. Kniha Pod zástavou Marsa bola vydaná pri príležitosti 490. výročia narodenia šurianského kapitána Šimona Forgáča z Gimeša. Na ostatné sme sa už spýtali autora knihy. Pri príležitosti 490. výročia narodenia Šimona Forgáča som sa rozhodol napísať knihu o jeho živote, pretože je to zaujímavá historická osobnosť nie len v dejinách nášho mesta, ale aj celkovo v dejinách Slovenska. História však o ňom toho veľa nevie. Kniha prináša celý jeho bohatý život, plný bojov, vojen, ale takisto aj rodinného a politického pozadia. Šimon Forgáč bol pozoruhodnou osobnosťou a napokon, čo sa týka samotnej histórie nášho regiónu, tak treba povedať, že jedna zo 6 novozámockých bášt sa volá práve podľa jeho mena. Je to Forgáčova bašta, aj keď teda on nebol priamo novozámockým kapitánom, ale sídlil v Šuranoch, tak dohliadal práve čiastočne aj na výstavbu novozámockej pevnosti. Samotná kniha sa rodila v podstate 2 roky. Prebiehal tam archívny a literárny výskum. Predovšetkým veľmi výrazné boli pramene v Mestskom archíve v Banskej Štiavnici, s ktorou Šimon Forgáč často bol v písomnom kontakte.
hlavne kvôli riešeniu obrany proti Turkom. Kniha je bohato ilustrovaná, je písaná takým populárnejším štýlom, tak verím, že si nájde svojich čitateľov. Toto podujatie bolo vlastne predajnou prezentáciou. Záujemcovia si mohli dedikovanú knihu rovno aj kúpiť. Kto túto príležitosť premeškal, o tom, kde si toto dielo zabezpečiť, nájde informácie v Mestskom múzeu Šurany v budove synagógy. Ja